V tesnej blízkosti bratislavského letiska vznikol nový moderný logistický park P3 Bratislava Airport. Ide o prvý park mesko-biznisového typu. Čo to ale znamená? Na to sme sa pýtali toho najpovolanejšieho, generálneho riaditeľa P3 Slovensko, Petra Janošiho. Začnem asi takou otázkou na najaktuálnejšie témy v developmente. A to sú zelené riešenia, ekológia, udržateľnosť. Ako je v tomto smere na tom P3 Bratislava Airport? P3 ako developer, dlhodobý investor a majiteľ svojich hal a svojich nehnuteľností si uvedomujeme našu zodpovednosť voči prírode a spoločnosti. Preto všetko, čo robíme, robíme z pohľadu trvalej udržateľnosti a naozaj vysoké zodpovednosti voči environmentálnym trendom a požiadavkám. Všetky naše projekty už od začiatku sú veľmi podrobne sledované a naozaj stavané v súlade s najnovšími trendami, či už pri stavebných postupoch alebo takisto použitých materiáloch, tak aby sme naozaj naše produkty priniesli našim klientom v čo najvyššej kvalite. Tento park P3 Bratislava Airport, ktorý sa momentálne nachádzame, budovy v ňom, takisto ako všetky budovy v našom portfóliu na Slovensku, majú certifikát minimálne BREEAM Very Good. Už tento certifikát kladie veľmi vysoký dôraz na environmentálne udržateľné riešenia. Dôraz na túto trvalú udržateľnosť, či už použitými technológiami alebo postupmi pri výstavbe, predpokladá najmodernejšie ekologické riešenia, či už sú to použité materiály izolačné, ktoré znižujú uhlíkovú stopu, či už pri vykurovaní alebo ohreve teplej vody, ale takisto nakladanie s dažďovou vodou alebo úspora energii formou implementácie najmodernejších osvetlení, LED a podobne. P3 je známa tým, že dbá o dobré vzťahy a prostredie, v ktorom pôsobí. A aké aktivity podnikáte v tomto smere? Áno, správne. P3 ako dlhodobý investor a majiteľ má samozrejme záujem v lokalitách, v ktorých pôsobíme, čo najviac plynúť s lokálnou komunitou a stať sa dobrým susedom. Naše kroky vedú väčšinou k rozvoju lokálnych komunít a regiónov. Naše kroky úzko koordinujeme s lokálnymi samosprávami a snažíme sa byť napomocní pri ich plánoch dlhodobých a takisto prichádzame s nápadmi aj my. Napríklad naše posledné aktivity sme zamerali na podporu napríklad športu, rozvoja vzdelávania, obnove kultúrnych pamiatok a podobne. Ktorí klienti už stihli zakotviť vo vašom novom parku? P3 Bratislava Airport Park je logistický park mestského typu. Tomu zodpovedá aj skladba našej klientely. Sme radi, že sa nám podarilo zaujať klientov nielen významné zahraničné spoločnosti, akými sú spoločnosť Action, XX Lutz alebo No Limit, ale taktiež dôležitých domácich hráčov, akými sú spoločnosť Chef, Terno, Medirex alebo veľkoobchod vína Selavy. A taktiež tu časom pribudne klient, ktorý tu bude prevádzkovať Múzeum historických automobilov. A týmto by sme samozrejme chceli pozvať všetkých na návštevu nášho parku.